Čaute ľudia, toto je druhý diel 7 Days to Die, už to tu mám nachystané. Prepáčte, že v mojom poslednom videu ma až tak neišlo počuť, lebo niečo som mal proste s mikrofónom a také. Viem, že sme není na deň 2, ale to dneska bude. To kolena. Dobre. Poď sem. Čo, ma nevidíš? Dobre. No čo, môjko, nepáčilo sa ti? Tak sa ti má páčiť. Dobre. Neviem, že či ma ide počuť lepšie, ale keď ne, tak mi napíšte do komentároch. Alebo ja si pozriem to videjko sám. Trojka, tak to nie, ďakujem. Tam sú dva ferány. Aha, máme tu ďalšieho pána na holenie. Ja neviem, čo pôjdem vylútiť. Ty sa ešte na mňa škeríš? Ďakujem. Pekne. To ty si tu žral? Si naplnený, že? Ja mám svoje videjko zapnuté, ja som taký one. Ja som si myslel, že mi tu niekto kope a také. Moje goal je teraz postavať si malý domček a ísť na deň 2. No, každá minúta v tej hre trvá 5 sekúnd. Takže jeden deň budú 2 hodiny. Jup. Bude také... Toto bude videjko, čo bude také krátke. Jup. Dobre, ja si myslím, že môžeme už tu končiť. Takže čus.